Cirkevná základná škola svätého Michala je po piatý raz organizátorom okresného kola geografickej olympiády. Jej 24. ročník preveril u detí nielen teoretické vedomosti, ale aj praktické zručnosti. Napríklad orientáciu v reáliach regiónu alebo prácu s mapami, buzolou a atlasmi. Cieľom geografickej olympiády je podporiť u žiakov základných škôl a 8-ročných gymnázií rozširovanie vedomostí, ale aj praktických zručností v topografii. Zabezpečuje rozvíjanie environmentálneho myslenia a vytvára tak vzťah žiakov k Ukrajine i prírode. Súťažiaci sú už tradične rozdelení do kategórií. Kategórie G, 5. ročník, kategórii F, 6. a 7. ročník a kategórii E, 8. a 9. ročník. Napriek tomu, že geografia sa dnes vyučuje iba jednu hodinu týždenne, záujem o túto olympiádu neklesá. V tomto roku sa jej napríklad zúčastnilo 97 žiakov z 15 základných škôl okresu Michalovce a z 8-ročného gymnázia. Olympiáda pozostáva z dvoch častí. Prvá je teoretický test, kde vlastne majú úlohy z učiva geografie za 40 bodov všeobecné, 10 bodov je priložené učivo regiónu miestnej krajiny, aby sme poznali aj náš najbližší región a okres, no a 10 bodov sú ešte úlohy z témy, ktorú nám určí celoslovenská komisia. Tento rok máme nerastné suroviny a energie. Druhá časť olympiády je praktická. Súťažiaci pracujú s mapami, atlasmi, registrom, pomocou buzoly určujú azimut. V teoretickej časti sa súťažiaci stretávajú aj s otázkami z regiónu. Musíme vybrať dve správne pojmy z nášho regiónu, ktoré k sebe pasujú. Máme tu viacej pojmov a máme ich zaradiť k sebe. Napríklad Sopečné pohorie som ja zaradil ako vyhorlat. A ako možno odevný premyšľal zekom. Historický názov regiónu Zemplín, rekreačná oblasť Zemplínska Šírava. Pripravujem úlohy, aby sa tam našli aj Pavlovce, aj Pozdyšovce, aj smerom k Vinnému, ale nie každý rok sa to dá. Chránené oblasti. Michalovce je krásny okres, takže záber máme široký. Účasť na olympiáde má pre všetkých žiakov pozitívny dopad. Veď dozvedieť sa o geografických reáliách v regióne i mimo neho rozširuje všeobecný obzor a suma informácií pomáha deťom a mládeži chápať mnohé súvislosti. Navyše si môžu osvojiť nové zručnosti, prácu s mapou a atlasom či orientáciu v teréne. A v neposlednej miere tí najlepší postupujú do ďalšieho, vyššieho súťažného levelu. Tri najúspešnejší riešiteľa z dvoch kategórií, z kategórie E, 8. a 9. ročník a kategórie F, 6. a 7. ročník, postupujú na krajské kolo geografické olympiády. Tento rok budú okres Michalovce reprezentovať Norbert Ribesam a Matej Rauder zo základnej školy Okružná a Andrea Kirnágová z gymnázia na ulici Ľudovíta Štúra. Jubilejný 65. ročník súťaže najlepších matematikov okresu zastrešila tento raz 6. základná škola na Okružnej ulici v Michalovciach. Vo dvoch kategóriách súťažilo dovedna 26 žiakov 1. a 2. stupňa základných škôl a 8-ročných gymnázií. Odborná komisia matematickej olympiády pracovala pod vedením magisterky Sidónie Počatkovej. V kategórii Z9 sa na prvom mieste s rovnakým počtom bodov umiestnili hneď traja súťažiaci. Marek Ihnát a Marian Kravec zo 6. základnej školy Michalovce a Kristýna Olejníková zo základnej školy Rakovec nad Ondavou. Aj v kategórii Z5 mohla byť usporiadateľská škola spokojná. Víťazom a reprezentantom na kraji sa stal ich žiak Norbert Ribesam.